Pozrime sa napokon, bratia a sestry, na piatú oblasť urážok, ktoré spôsobujú tí, čo urážajú Božiu Matku neúctou voči jej obrazom. Je to takisto urážka voči Bohu, ktorého je Mária obrazom. Kto sa dotýka vás, hovorí Božie slovo, dotýka sa zreničky môjho oka. O to viac to platí vo vzťahu k Márii. V tomto odčinení môžeme badať ukrytú výzvu prijať v zasvetení Máriu ako obraz nebeského Otca. Zlí duchovia neznesú jej najčistejšiu pokoru, ktorou Mária dokonale ustúpila Bohu Otcovi, aby bola obrazom a nositeľkou jeho mocnej božskej autority. Preto diabli pri exorcizmoch mnohokrát na podiv odchádzajú až pri mariánskych antifónach. Ona jediná z bytostí môže totiž podobne ako nebeský Otec povedať Kristovi: Ty si môj milovaný syn. V tomto vyznaní sa prelína láska Márie s láskou nebeského Otca a môžeme povedať, že Otec je akoby oblečený do Márie v láske k synovi, ako aj v láske k nám. Boh Otec a Mária majú za syna jedinú a tú istú osobu. Samozrejme Otec od vekov a podľa Božej prirodzenosti, Mária v čase a podľa ľudskej prirodzenosti. Podľa mariologa Bruna Forteho sa Boh Otec stáva pozorovateľným v Márii, pretože ona najdokonalejším spôsobom vyjadruje tajomstvo večného plodenia syna nebeským Otcom. Mária je materskou ikonou otcovstva Boha alebo ľudskou ikonou Božieho otcovstva. Podobne Ján Pavol II. Učí, panenské materstvo Bohorodičky je odbleskom odvekého otcovstva Boha. Český teológ Ctirad Václav Pospíšil poukazuje na to, že prvá osoba Trojice je nazývaná Otec len analogicky. Plným právom by sme o tejto osobe mohli hovoriť aj ako o Matke. V zásade platí, že voľba jednej či druhej alternatívy závisí prevažne na buď patriarchálnom alebo matriarchálnom usporiadaní spoločnosti, ktorá je kontextom predstáva výpovedí človeka o Bohu. Sám starý zákon, ktorý je výrazne poznačený patriarchálnou dobovou kultúrou, hovorí síce o Bohu ako o Otcovi, pripisuje mu však celkom prekvapivo množstvo materských charakteristík, vrátane materského lona, ako to spomína Ján Pavol II. V encyklike o Božom milosrdenstve. Návrat k Otcovi sa preto najdokonalejšie uskutoční návratom k živému obrazu, ktorým je Mária. Zasvetením máme vstúpiť do domova jej srdca, aby sme v ňom stretli srdce nebeského Otca. Zasvetenie nás pozýva objaviť v Márinom nepoškvrnenom srdci prítomnosť Otca, ktorého prítomnosťou je ona korunovaná. V Márii teda môžeme objať Otca. Môžeme sa stretnúť s jeho otcovskou láskou, s jeho nehou. Keď máš Máriu, máš všetko, máš Otca a v ňom všetky potrebné milosti, všetko potrebné požehnanie. Mária ťa oslobodzuje od sirotského ducha a vnáša do teba ducha synovstva, v ktorom voláš: Drahý môj Ocko. Ježiš môže v nebi vlastne aj telesne objať v Márii svojho nebeského Otca a v jednote s Máriou je zároveň v jednote so svojim Otcom. Láska Márie i Otca k synovi je tak veľmi podobná, že sa prelína. A my keď prijímame do seba Máriu zasvetením, môžeme si ľahšie uvedomiť aj prítomnosť Otca v nás, ktorý podľa listu Efezanom je nad všetkými, preniká všetkých a je vo všetkých. Tajomstvo tejto jednoty nás pozýva adorovať tvár nebeského Otca v tvári Panny Márie, ako vo svojej ikone. A teda aj v tomto zmysle rozpoznať pravdu o nej ako plnú Otca, ako plnú jeho moci a milosrdnej lásky. Tu sa musíme opäť na chvíľu vrátiť k otázke stvorenia človeka. Vieme, že Boh stvoril človeka na svoj obraz ako muža a ženu. Odkiaľ by sa vzala tá samozrejmosť, že človek je buď muž alebo iba žena, ak by táto samozrejmosť prv neexistovala už Bohu? Aký dôvod by mal Boh stvoriť človeka na svoj obraz s dvoma rodmi on a ona, s príkazom prinášať potomstvo, ak by tieto dva rody v Bohu predtým neboli? Keďže Ježiš je zjavne muž, takže druhá božská osoba je charakteristická mužskou láskou v Bohu, potom Otcovi ostáva ženská zložka lásky v Trojici. Ak by Otec a Syn boli obaja mužského rodu,
podľa toho, ako ich nazývame, stvoril by Boh na svoj obraz dvoch mužov s príkazom prinášať potomstvo, čo je zjavný nezmysel. Ak Boh dokáže mať s človekom snúbenecký vzťah lásky, varí to má nedokázať sám v sebe v rámci vlastných božských osôb. Varí v ňom samom už od večnosti táto láska zda neexistuje, keď sa mala stať prototypom manželskej lásky na zemi. Varí môže v Bohu nebyť tak nádherná láska, ako je snúbenecká a manželská, keď on sám je láska. Prečo by azda tvoril na zemi takú lásku, aká v ňom neexistuje? To by bolo absurdné. Vzťah Márie, ženy novej Evy a Ježiša, muža nového Adama, nám pomáha lepšie nahliadnúť do tajomstva Boha v Trojici, ktorý je v podstate odveky manželstvom prvej a druhej božskej osoby, ktoré vzájom dýchajú treťou božskou osobou, láskou Ducha Svätého. My, ako Božie deti a zároveň deti Ježiša a Márie, sme povolaní byť špecifickým chrámom tohto ducha, ako telesné odzrkadlenie tajomstva tretej božskej osoby. Čím lepšie poznávame Máriu, tým lepšie poznávame Otca. To je aj garancia nášho večného života, ako hovorí Ježiš, večný život je v tom, aby poznali teba, Otče. Preto ťa, Mária, uctievame vo všetkých ikonách a sochách ako duchovný obraz Otca, jeho materinské nehy, ako obraz jeho ženskej lásky v trojedinom Bohu, jeho otcovsko-materinské lásky k nám. Amen. Bratia a sestry, 10. decembra roku 1925 sa Panna Mária zjavila Lucii spolu s malým Ježiškom. Božia Matka ukázala Lucii svoje srdce, ktoré bolo ovinuté trním a jeden trň bol v ňom zabodnutý. Ježiš tedy povedal Lucii: "Maj zľutovanie so srdcom mojej najsvätejšej matky, ktoré je pokryté trním, ktoré nevďační ľudia doň vtláčajú v každom okamihu. A nie je nikoho, kto by robil zadozučinenie, aby tie trne vytiahol." Panna Mária potom ukázala Lucii svoje trním ovinuté srdce a povedala: "Dcéra, pozri na moje srdce, ovinuté trním, ktorým ho nevďační ľudia prebodávajú rúhaním a nevďakom. Snaž sa ma aspoň ty potešiť a oznám môj prísľub všetkým, ktorí sa počas 5 mesiacov vyspovedajú, v prvú sobotu príjmu sväté príjmanie, pomodlia sa ruženec a strávia 15 minút pri rozjímaní nad 15 tajomstvami ruženca, že budem pri nich v hodine smrti so všetkými milosťami, ktoré potrebujú k spáse." Dominik Mielovský spomína, ako pri jednom exorcizme démon prehovoril o Márii toto: "Jej srdce je našim bôľom. Čím viac sme chceli mliaždiť jej srdce, tým viac ona mliaždila nás. My sme sa chceli tešiť a ona nás zabíjala svojim plačom. Jej slzy sú ohňom, ktorý nás zabíja. Ľudia, vy ste mi pomohli vbiť do jej srdca milióny trňov. Vaše hriechy sa však zmenili na chválu, lebo nespočetné množstvo duší sa zasvetilo jej, aby došli k spáse. Každá duša, ktorá sa jej oddá, spôsobuje, že vychádza jeden trň z jej srdca. Koľky nerozumní sa jej oddali a nečakajú na nič iné, než umrieť pre ňu a pre jej syna." Diabol vie, kto je to Mária, že ona je pani exorcistka, ale dokým Mária v srdciach ľudí nie je uznaná vo všetkej sile pravdy o nej, dovtedy žena ešte nemá potomstvo zbudované na rozmiaždenie satanovej hlavy. Zasvetením sa Márii v plnej pravde o nej sa stávame rozhodujúcim potomstvom ženy v tej rozhodujúcej záverečnej bitke so satanom. Každý z nás je v tomto zmysle veľmi dôležitý. Dokým nie je pravda, celá pravda Božieho zjavenia záväznou pravdou viery, dovtedy je akoby zatmenie slnka. Až keď zasvieti celé Božie zjavenie dogmatizáciou pravdy o Márii, slnko Božej pravdy zasvieti spoza Panny Márie v plnej sile a diabli to už viac na zemi nevydržia, ale navždy zmiznú. Toto vyznávanie pravdy musí ísť z dola cirkvi, podobne ako to bolo v otázke pokánia v meste Ninive. My nemôžeme čakať, kým pápež vyhlási dogmu. My máme z dola vytvoriť potenciál príťažlivej sily pre pravdu, ktorú on potom slávnostne predloží k záväznej viere, aby to jemu bolo oporou, ako Mojžišovi, keď podopierali ruky Áron a Hur, aby sa uskutočnilo víťazstvo nad Amalekitmi.
Keď Máriu v našom zasvetení chápeme a príjmame do svojho srdca ako ženu, pannu, matku Božiu všetkých národov, nepoškvrnenú, na nebo vzatú, spoluvykupiteľku, prostrednicu všetkých milostí a orodovnicu, tak touto pravdou o nej ju vyznávame tak, ako ju v pravde vidí Boh a jas tejto príjmanej pravdy je súčasťou exorcizmu celého sveta. 5 urážok a rúhaní voči Božej matke je ako 5 prstov ľudstva zovretých do peste proti Mári. 5 odprosení je však postupné roztváranie dlane a vystieranie prstov ľudstva, aby sme sa lepšie zachytili zachraňujúcej ruky našej nebeskej matky. Akoby 5 prstov je aj tých 5 dogiem o Pane Mári. 5. dogma je ako palec. Ruka cirkvi ešte neuchopila Máriu poriadne za ruku. Až tak. Chýba ešte uchopenie aj palcom 5. dogmy, čo je veľmi dôležité. Keď to tak bude, svet bude veľmi rýchlo definitívne zexorcizovaný, čo vidíme aj na obraze Matky všetkých národov, kde na zemeguli už nie je vidno diabolského hada. Celý židovský národ očakával objavenie sa Matky Mesiáša. V plnosti času sa z Božej milosti objavuje Mária. Aj v cirkvi je podobný proces očakávania, akým sa zjaví Mária v nás, v plnej sláve a nádhere pravdy o nej, ohlásenej celému svetu, viditeľnému i neviditeľnému. Vďaka tomu môže Kristus prísť definitívne na zem, lebo Mária sa stane prítomnou v každom z nás. Ako jeho nevesta svojou snúbeneckou láskou ku Kristovi naplní naše srdcie láskou, ktorá Ježiša pritiahne k jeho druhému príchodu na zem, aby si prišiel vziať svoju svetú a očistenú nevestu cirkev ako bedlivú pannu. Až keď ju tu na zemi príjmeme naplno a takto sa jej zasvetíme, potom veľmi prispejeme k naplneniu prisľúbenia, ktoré Mária dala vo Fatime. Napokon moje nepoškvrnené srdce zvíťazí. Toto prednáškou, bratia a sestry, som chcel poukázať aj na to, že otáľanie so zasvetením, ako aj otáľanie s prijatím plnej pravdy o Márii, dáva stále priestor diablovi, aby šíril skazu, nešťastie a vojny.